Ahojte priatelia. Ahojte. Veľmi sa teším na toto dnešné video, ktorým spolu prejdeme, lebo som plný nadšenia toho, čo Duch Svätý dnes pre nás pripraví. Som zvedavý, ako ďaleko nás posunie a čo všetko prejdeme, ale mám veľkú radosť dnes a veľmi sa teším na toto videjko. V poslednom videu sme spravili taký nástrel, že by sme sa chceli baviť o tom, že veľa z nás, kresťanov, zažíva v živote rôzne problémy. A hneď na začiatku chcem povedať, že nič nové pod slnkom, že sa stretávame s rôznymi problémami alebo skúškami. Samo Božie slovo hovorí, že na nás budú tieto skúšky prichádzať. A dokonca hovorí, že aby sme sa radovali, keď na nás prichádzajú skúšky. A ono to je všetko také, a keď sme sa aj s Miškou o tom rozprávali, tak sme sa bavili, že Miška sa ma pýtala, že ako to radovať sa v tej skúške. Viete, keď ma niečo bolí alebo trápi a radovať sa vtedy, nie je to moc jednoduché. A práve o tomto by sme sa chceli dnes pobaviť, aby to naozaj bol pre vás taká pomôcka, ako prekonať tie skúšky, tie ťažké chvíle, aby sme cez ne prešli, s radosťou, aby sme cez ne prešli víťazne na oslavu nášho Pána Ježiša Krista. Tak Duchu Svätý, Ty nás dneska veď a poďme teda do toho. Ako som už povedal, tak Božie slovo hovorí, že budú na nás prichádzať skúšky. V Božom slove je napísané, že budeme solení ohňom, alebo budeme prechádzať ohňom, respektíve, že takisto používa pojem, že budeme krstení ohňom. Tým ohňom sa rozumejú práve tie skúšky, ktoré zažívame. Takže nie je žiadny problém s tým, že by na nás skúšky prichádzali. Problém nastáva vtedy, keď my v týchto skúškach dlhodobo zotrvávame a nevieme z nich von. Respektíve nejakým spôsobom sa z tej skúšky dostaneme a ona sa znova vracia. A my sa stále a stále dokola točíme v tých istých problémoch. A verím, že toto ako kresťania by sme zažívať nemuseli. A práve s týmto budeme chcieť dnes prejsť. A verím tomu, že pomôcť mnohým, aby sme tieto situácie dokázali zvládať. Dnes vám porozprávam aj, viete, my sme si prešli, ako sme sa obrátili k Bohu, tak sme si prešli dosť veľkým vývojom, ako by som to nazval. A zažili sme si veľa vecí, počas ktorých nás Boh vyučoval a ukazoval nám, respektíve viedol nás hlbšie do vzťahu s ním. Mne osobne ukázal pár takých obrazov alebo videní, alebo ako by som to nazval, ktoré mi veľmi jasne otvorili oči a pomohli v prechádzaní cez také situácie. Tak chcel by som, aby sme to dneska prešli, pretože aj tento kanál vznikol nie preto, alebo preto, že my nemáme čo robiť a nudili sme sa, ale vznikol pretože Duch Svätý nám jasne dal na srdce, aby sme tieto veci, ktoré nás vyučoval, aby sme ich začali nahrávať. A to, aby sme to začali nahrávať, bolo tiež veľmi zaujímavé, pretože počas modlitby nám to povedal nám to v úplne rovnakom čase, aj keď obidvaja sme boli na rôznych miestach. To je tiež celé, verím tomu, také svedectvo toho, že toto nie sú len také, alebo nebudú len také videjka vycucnuté z nášho prsta, ale verím, že za tým bude Duch Svätý mocne konať v srdciach mnohých. Tak poďme teda pustiť sa do tej témy. Viete, my si musíme uvedomiť, že ak sa dostaneme do nejakej skúšky alebo do nejakého problému, tak my si musíme uvedomiť, a v predchádzajúcich videách sme to už naznačovali, že náš Boh je dokonale dobrý, že je len dobrý, je dobrý. A skrze Pána Ježiša Krista on pripravil všetko tak,
že my môžeme zažívať víťazný život v Kristovi Ježišovi. A môžeme tento život na zemi zažívať ako jeden nádherný príbeh. A tým chcem povedať to, že Boh je tak dobrý, že keď na nás príde aj nejaká skúška, tak Boh pripravil všetko preto, aby my sme z tej skúšky mohli víťazne a s radosťou výjsť. Tak hneď prvý odkaz, ktorý by som chcel, aby sme si uložili do nášho srdca, je ten, že nech prídeme do akejkoľvek situácie, tak náš dobrý Boh už nás pripravil, alebo tú situáciu pripravil tak, že s nej môžeme víťazne výjsť a ten problém pokoriť, rozdúpať pod našimi nohami. Celý ten spôsob riešenia problémov je hlavne o tom, čomu my veríme, čo je v našom srdci. Preto som vás aj odkázal na tie videá o srdci, ktoré hovoria, čo srdce naozaj je a že vlastne srdce je zdrojom našej viery. Že viera nie je to, čo my máme v hlave, nejaké informácie, poznatky, ale viera je to, čo my naozaj máme v srdci. A už predtým sme sa bavili, že viete, Boh nám prisľúbil, obdaroval nás všetkým požehnaním. V Kristovi sme obdarení úplne všetkým. Len jedna vec je, že Kristus sedí v nebesiach po pravici Otca a my sme tu. A všetko to požehnanie my máme v Kristovi, ale Kristus je v nebesiach. A my si to z tých nebies musíme zobrať. A jediné platidlo, alebo jediný spôsob, ako si to môžeme zobrať, nedá sa to, ako sme sa bavili, telesným spôsobom. Tie duchovné veci sa nedajú príjmať telesným spôsobom, ale jediný spôsob, ako to môžeme získať, je viera. Viera je to vlastne duchovné vyjadrenie, je to vlastne duchovný spôsob a my naozaj jedine vierou môžeme získavať tie prísľuby, ktoré sú nám dané v nebi. Ja, ak by som, že radujte sa v skúške, ja som toto tak prežila, keď ja som veľmi bojovala, keď ma bolela hlava alebo niečo také, tak som veľmi tak bojovala, že som to dávala, ale raz prišla na mňa taká veľmi silná migréna a už som nedokázala s tým bojovať a som musela volať Mirka a že nech mi s tým proste, že potrebujem takú duchovnú pomoc a som mu vtedy povedala, že áno, že radujte sa, keď prichádzajú na vás skúšky, ale ja som tak v tom srdci mala uchopené, no dobre, ale iba chvíľu, lebo toto sa už nedá vydržať. Ale to je práve to, že nás by sme tak cvičení v tej viere, že či vydržíme až do konca. Že nie, že ma chvíľu boli hlava a dosť, ale sme cvičení bojovať až do konca. V tých bolestiach možno Boh nám nedáva bolesť. To si musíme zapamätať, že Boh je taký dobrý, že On nám bolesti a choroby nedáva. Toto som aj veľmi s Mirkom tak bojovala, lebo som nevedela uchopiť to, že Boh nám dáva skúšky. Lebo Boh mi tak zjavil, že Boh je proste dokonale dobrý a On by nikdy žiadnu chorobu ani skúšku na nás nedal. A ak sme vošli my do nejakých skúšok, tak to sme si zapričinili my našim vlastným odvrátením sa od Boha. Telesnosťou. Alebo nejakou telesnosťou. Takže ak my prechádzame nejakou skúškou, tak ja som to pochopila, že ja sa mám radovať, pretože ja môžem vykročiť alebo postúpiť o schodík bližšie k Bohu v tej viere. Ja som to vtedy v knižke vysvetľoval takým spôsobom, že radujte sa, keď ste v skúškach. Ako som povedal, tak jedna radosť môže plynúť z toho, že keď ja vstupujem už, alebo príde na mňa nejaký problém, nejaká skúška, tak ja viem, že predo mnou je víťazný koniec. A keď viem, že je predo mnou víťazný koniec, tak sa môžem radovať, lebo bežím do víťazného konca. A takisto som jej to prirovnával
o tej dobrote Boha, že to nie Boh dáva na nás skúšky. To my si sami zapričiníme, že vôjdeme do nejakej situácii, ktorú Boh dokáže využiť na to, aby sa v tej situácii oslávil. A ono to je vlastne tak, že keď čelíme nejakému problému alebo nejakej skúške, tak Miške som to vysvetľoval, takže si predstav, že si, a to v skutočnosti je, pretože Božie slovo hovorí, že my sme vlastne divadlom pre anielov, že si ako keby na takom štadióne, kde hráš nejakú hru alebo bojuješ nejaký zápas alebo niečo podobné, alebo nejaký pretek. A plná tribúna je, na celej tribúne sú ľudia, ktorí ťa povzbudzujú. Ale je tam jeden hlavný, a to je náš dobrý otec Boh, ktorý je tam ako ten hlavný fanúšik, ktorý nás povzbudzuje. A je to tak dobré, že on urobil všetko preto, aby my sme vyhrali. On vie, že máme všetko dané preto, aby sme vyhrali, ale nás všetci povzbudzujú, že ty to dáš, ty na to všetko máš. A tá radosť by mala pôsobiť v tom, že aspoň u mňa to tak je, že ja sa radujem z toho, že keď príde nejaká situácia, že ja môžem v tej situácii urobiť radosť môjmu dobrému otcovi. Že neviem, či ste to niekedy mali, ale určite mnohí z vás áno, že tým, že ste v niečom uspeli, tak ste to robili aj kvôli tomu, aby ste potešili nejakú osobu, ktorej na vás záleží. A to je presne to, ako som začal hlbšie spoznávať Boha Otca, tak vždy sa snažím vyčariť úsmev Otcovi na tvári, Bohu Otcovi na tvári, urobiť mu radosť. A práve aj tieto skúšky sú ako keby takým prostriedkom, kedy ja môžem ukázať, zdať mu tým slávu a chválu, že ďakujem ti, dobrý oče, ďakujem ti, Bože, že ty si tak dobrý, že ja môžem aj v tejto ťažkej situácii vyťaziť a môžem teba robiť radosným, lebo ty vidíš, ako tvoje dieťa prijalo to, čo si ty pre ňoho urobil. Prijalo ten dar, ktorý si mu dal a skrze ten dar vyťazí. A keď si to aj tak pod iným uhlom premietneme, tak naozaj my tým, že vyťazíme a vchádzame takto do tých skúšok, vzdávame slávu a chválu nášmu Bohu Otcovi. Na druhej strane, keď sme sa už k tomuto dostali, treba ale povedať, že ak ja mám v srdci ale strach, keď vchádzam do nejakej situácie, čo sa vlastne vtedy deje? Viete, na jednej strane my máme vzdávať slávu Otcovi. A na druhej strane, keď sa ja bojím, tak hovorím čo? Že ja sa bojím tej situácie, toho problému, ktorý prišiel do môjho života. A tým, že sa bojím, ja vlastne vravím, že ty problém, ty máš väčšiu moc ako Boh Otec. Vlastne aj keď to priamo nehovorím, ale vzdávam slávu tomu problému alebo tej démonskej moci, ktorá je za tým, pretože Božie slovo hovorí, že my nebojujeme proti telu a krvi, ale proti duchovným mocnostiam. Tak za každým jedným tým problémom stojí nejaká démonská mocnosť. Takže toto si my musíme uvedomiť. A preto sa aj dotýkam tej chvály. Dúfam, že sa aj dneska k tomu ešte dostaneme, pretože vzdávať chválu a slávu Bohu Otcovi je veľmi dôležité a môže nám to napomáhať v tom, aby my sme tieto situácie dokázali zvládať, prechádzali nimi. Ďalšia vec, ktorú si my musíme uvedomiť o tej dobrote Boha je, že ako som povedal, my nebojujeme proti telu a krvi, ale proti duchovným mocnostiam. A každý jeden problém alebo skúška, do ktorej prídeme, môžeme to nazvať, že začína vlastne duchovný boj. Duchovný boj proti duchovným mocnostiam. Ale tu si musíme uvedomiť jednu vec. Viete, čo sa všetko dnes sa tu budeme baviť, tak predpokladáme, že všetci už vieme, čo je to dokonané dielo Ježiša Krista, dokonané dielo kríža. A my vlastne staviame na tomto. Celé to naše víťazstvo a vychádzanie z týchto skúšok stojí na tom, že Pán Ježiš už urobil všetko preto, aby my sme mohli vyťaziť. A jedna z tých vecí, respektíve
hlavná vec, ktorú on urobil, je to, že porazil diabla. A keď sa povie, že porazil, tak to je dokonalá porážka. A viete, my si musíme uvedomiť, že ak je diabol porazený, tak on na nás už nemá absolútne žiadny dosah. Možno v tomto niektorí sa pozdvihnete, že no, ale naozaj je to tak. Ak Ježiš úplne porazil a na kríži úplne porazil diabla, odzbrojil ho všetky mocnosti, Božie slovo to jasne hovorí, a viedol svoj triumfálny sprievod, kde ako porazený na konci išiel diabol so svojimi kumpánmi, tak táto porážka bola definitívna. A skrze Krista my na nej môžeme profitovať. My sa môžeme do toho víťazného sprievodu postaviť za Ježiša a víťazne prechádzať každým jedným tým duchovným bojom. Toto jedno si naozaj treba uvedomiť, že diabol už bol dávno porazený. Jediné, čím on môže na nás pôsobiť, je to, že sa nás snaží oklamať. A viete, potom aj tie situácie, tie skúšky alebo tie ťažké situácie, ktoré na nás prichádzajú, v skutočnosti sú iba klamstvo. My sme sa bavili o tom, že ten svet je duchovný a telesný, že my sme duchovní, ale sme aj fyzicky telesní. A keď poviem, že je to iba klamstvo, čo sa deje, tak to myslím úplne. Že to, čo sa deje aj fyzicky s našim telom, častokrát je len klamstvom. V tom prípade samozrejme, že sme spasení a máme nového ducha. Takže to naozaj môžeme považovať za to, že je to iba klamstvo. Ono to je, viete, diabol už bol porazený. A to je tak, ako keby bol porazený, zavreli sme ho, hej, niekde, alebo Pán Ježiš ho zavrel niekde za mreže a on teraz spoza mreží sa snaží zastrašovať. Hej? A jediné, čo môže, keď ide niekto okolo, vykrikovať nejako na ňo a snažiť sa ho nejako zastrašiť. Ale on v podstate nemôže nič, pretože z toho väzenia sa už nedostane a nemá absolútne žiadnu moc. Božie slovo jasne hovorí, že môže po nás strieľať akurát tak ohnivé šípy, ktoré on ani nečaká, že nás trafí. On len naslepo strieľa a z môjho pohľadu je naozaj prekvapený, keď niekoho zasiahne. Naozaj je tak oklieštený. Ja neviem, keby sme si rozobrali, čo to znamená ten triumfálny sprievod, tak možno by to bolo zaujímavé, lebo mnohým by sa otvorili oči. Tam bol ten porazený tak oklieštený, že naozaj nemôže nič. Naozaj nič. A ak po nás strieľa nejaké ohnivé šípy, tak to ani nestrieľa po nás, on ich strieľa len tak naslepo a častokrát tým, že my sa navrátime do našej telesnosti, tak ako keby sami sa podhodíme pod tie šípy a môžu nás trafiť. Druhá vec, ale to už zajdem trošku ďalej, ako sa nás môže dotýkať je, respektíve on sa nemôže dotýkať a na to, aby sa nás dotýkal, môže využívať druhých ľudí. Len to už by sme zachádzali do okultizmu a tam sa ťahať nechcem, ale nehovorím to preto, aby sme mali strach z niečoho, práve naopak, aby sme pochopili, ako sa môžeme radovať v týchto situáciách, lebo my máme ďaleko viac a máme navrch nad každú tú jednu situáciu, aby sme s nej víťazne vyšli. Ak by som mohla, tak ja by som mi stále tak hovorím, že stane sa vám tak, ako ste uverili. Takže ak veríme, že Ježiš Kristus už pre nás všetko vydobil, tak proste to už máme a príde proste nejaká myšlienka cez niekoho a my ak tej myšlienke alebo tej veci, čo nám niekto povie, uveríme, tak sa nám tak stane. Veľakrát sa napríklad, ja keď poviem nejaký príklad, stalo, že toto by si nemala, alebo toto sa, ja neviem, ja poviem príklad na našom synovi, hej, že ten malý syn, že on najmladší dlho nám proste nerozprával a príde, že niekto a povie, že to niečo robte, on je chorý a môže byť chorý alebo niečo také. A keď si človek pripustí túto myšlienku, že môže to byť pravda, to je proste, že uveríte nejakému klamstvu a neveríte tomu, že Ježišovi Kristovi máte to dieťa zdravé, až proste je zdravé, pretože Ježiš Kristus zomrel za to, aby sme aj ja, aj môj muž, aj moje všetky deti boli zdravé.
a ja uverím nejakému klamstvu, tak sa mi tak stane. Takže je veľmi dôležité, čomu človek verí. O tomto, čo aj Miška hovorila, krásne hovorí kniha Job, kde Job do tých problémov, do ktorých sa dostal len vďaka tomu, že nedôveroval Bohu, ale viacej sa bál. To je to, čo som vravel predtým. Viacej sa mal strachy z nejakých vecí. A jasne hovorí, že toho, čoho som sa najviac obával, to sa mi aj stalo. Na druhej strane si treba ale na toho Joba, aby to nevyznelo tak nejak negatívne. Kniha Job je kniha, ktorá hovorí, kde aj toto môže súvisieť do dnešnej témy, kde Boh sa stretne so Satanom a hovorí: počúvaj, ja mám takého človeka, z tvojho pohľadu taký červík, ale je to obyčajný človek, obyčajný prach a on ťa rozdupe pod nohami. Ako to je taká moc, ktorá ide z toho príbehu, že naozaj to ešte nebolo kríža, nebolo Ježiša a Boh tak dôveruje človeku a tak ho miluje a tak si je ním istý, že diablovi povedal: ja tu mám takého červíka, ktorý ťa rozdupe pod nohami. Napriek tomu, že Job sa bál určitých vecí, napriek tomu dokázal rozšliapať a začal dôverovať Bohu ďaleko viacej, postavil sa na jeho slovo, na jeho dobrotu a zvíťazil. Ale vráťme sa spätne. To, čo Miška povedala, že stane sa nám to, čo si v srdci uveril. Preto som vás odkazoval na tie prednášky ohľadom toho srdca, aby sme si naozaj uvedomili, že to, čo hýbe tým duchovným svetom, je naše srdce, naša viera. A je veľmi dôležité, aby my sme pracovali s tým srdcom a dokázali ho premeniť, aby sme mohli vyťaziť. Pretože ja dokážem v tej situácii zvíťaziť jedine na základe viery, ktorá bude tryskať z môjho srdca. A ono sú dva spôsoby, aká sa dá to srdce, pokiaľ neverí, ako sa dá premieňať, aby to srdce uverilo. Ja som už dávno počúval tie prednášky, na ktoré som vás odkázal, ale myslím, že je tam popísaný jeden spôsob, ako sa dá srdce premieňať. Ale môžem vám prisľúbiť, že sa môžeme niekedy povenovať téme srdca a podrobne si popíšeme, že ako sa dá to srdce premieňať. Jeden spôsob je, že ja vedome si budem to srdce premieňať. Ale existuje ešte druhý spôsob, ktorý je o mnoho rýchlejší, o mnoho lepší a proste lepší. A to je, k tomu sa takisto dostaneme, ale ak ste to správne postrehli a začali ste sa venovať tej, čo bol ten link na tie poľské prednášky ohľadom modlitby srdca, že ak my naozaj pochopíme, čo je modlitba, ak my sa naozaj začneme stretávať s Ježišom Kristom, tam je cesta, kde my dokážeme to srdce, kde nám Pán Ježiš počas modlitby, ak riešim nejakú situáciu, on mi v tej situácii dokáže takto premeniť srdce. A je to niečo, čo mnohí ste to už určite zažili a budete teraz kývkať, že áno, je to tak. Ale nechám vás na tie, prejdite si tie prednášky aby ste to z takého vlastného porozumenia z toho, čo budete počuť, obsiahli. Ale vravím, k tej téme srdca aj tej modlitbe sa dúfam, že sa dostaneme a rozoberieme si to. Zbavili sme sa, že každá jedna skúška je vlastne duchovný boj. A raz mi tak dal Boh taký obraz, že ma postavil ako vyzbrojeného vojaka. Postavil ma pred veľkú nepriateľskú armádu. Celá armáda bolo vlastne démonické vojsko a Boh ma postavil pred nich ako vyzbrojeného a povedal: a teraz začni bojovať. A ja som ostal stáť a začal som rozmýšľať, že ako mám vlastne bojovať. A v tej chvíli mi začali prúdiť myšlienky, že ja mám bojovať s nimi. Ale Pane Ježišu, veď Ty si už diabla a celý tento démonský svet, Ty si už porazil. Ja vlastne nepotrebujem bojovať. Ty si už zvíťazil a jediné, čo ja momentálne potrebujem, je postaviť sa do tvojho triumfálneho sprievodu za teba a len
len zažiť to víťazstvo alebo pocítiť to víťazstvo, ktoré si ty už vykonal. Viete, čo sa stalo v tej chvíli? V tej chvíli padlo to démonské vojsko. Celé padlo. A viete, čo ho položilo? Tá viera, dôvera v Krista, ktorá začala triskať z môjho srdca. A to je presne to, čo Miška povedala, že stane sa vám to, čomu ste v srdci uverili. A srdce neoklameme. Viete, my sme zažili kopec situácií, kde nás Boh v tomto vyučoval a jedna z takých tvrdších bola, že my sme čakali malé bábo. A počas tehotenstva sa stalo, že to bábo zomrelo. A samozrejme my, obrátení kresťania, pustili sme sa do duchovného boja a začali sme bojovať o to bábo. Ale bojovali sme, vtedy sme nemali to poznanie, ktoré máme teraz a začali sme bojovať telesne. Samozrejme prehlasovali sme, hľadali sme ľudí, ktorí by sa za nás modlili, skúšali sme všetko možné. A to prehlasovanie, ktoré som napríklad aj ja vykonával, keď budem hovoriť za seba, je to, že ja si pamätám telefonáty s niektorými ľuďmi, s ktorými som v tej chvíli sa o tom bavil, zdieľal. A ja som hovoril, že proste to dieťa bude žiť, ja tomu verím, ja som o tom presvedčený. A naozaj, keď som hovoril, mohlo to znieť, že som o tom naozaj presvedčený, ale viete, čo bolo v skutočnosti v mojom srdci? Na jednej strane som hovoril, že to dieťa bude žiť a na druhej strane zo srdca mi išiel obrovský strach, že ale čo ak nie? A čo bude s Miškou? Pretože viete, okolo toho išlo mnoho vecí, ktoré rozprávali, čo bude nasledovať lekári, čo sa môže stať a podobné veci. A skrz to, a to je tiež veľmi dôležité, že aké informácie si do seba necháme púšťať, keď sme v nejakej takej situácii, v nejakej skúške, tak vplyvom všetkých tých udalostí ja som naozaj cítil, že z môjho srdca vychádzal strach. Že ja som sa bál o Mišku a bál som sa, že ako to celé dopadne. A mohol som horlivo prehlasovať. Viete, mnohí častokrát kričíme verím, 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 ale srdce neoklameme. A my sme vtedy, nakoniec sme o to malé prišli, ale aj v tom je dobrý Boh, že ak začneme vnímať Boha ako dobrého, tak ten smútok netrval príliš dlho, pretože my na to všetko pozeráme našim ľudským pohľadom, našimi ľudskými telesnými očami, ale pozrime sa na to z pohľadu Boha. To dieťa v skutočnosti nezomrelo. Ono žije a žije s Kristom. Ono už zažíva tú najväčšiu blaženosť, do ktorej cielime a smerujeme všetci. Ono tam už je. A z môjho pohľadu to dieťa aj vykonalo. Viete, Božie slovo hovorí, že Boh pre nás pripravil skutky, ktoré máme vykonať. A ja osobne si myslím, že aj to malé, ten malý, vykonal niečo, čo Boh pre neho pripravil. A zožne za to, a zožal za to odmenu, a zožne za to odmenu Pána Ježiša. A naozaj, keď sa takto pozeráme na tie veci, tak aj z tej ťažkej situácie, ktorá bola naozaj ťažká, ja môžem spätne na ňu pozerať, že je to situácia, ktorá nedopadla podľa mojich predstav, ale je to situácia s dobrým koncom. A druhá vec, ktorú si musíme uvedomiť, že keď sme v skúške, že Božie slovo jasne hovorí, že tí, ktorí milujú Boha, aj tie zlé veci slúžia na dobre. A pre nás napríklad aj táto ťažká situácia slúžila na dobre v tom, že my sme si hlboko v srdci uvedomili, čo to znamená veriť srdcom a naozaj sme začali to srdce premieňať a strážiť si ho a rozoznávať, že čo vychádza vlastne z môjho srdca. Preto je naozaj veľmi dôležité kontrolovať svoje srdce, skúmať svoje srdce a premieňať svoje srdce. A keď sa znova vrátime spätne, tak bavili sme sa o tom, že Boh ma postavil aj do nejakého duchovného boja a zvíťazil som tým, že z môjho srdca začala triskať viera, dôvera v Krista a viera v to, čo on už urobil. A tá porazila to démonské vojsko. A bavíme sa to o nejakom duchovnom boji.
A častokrát mnohí z nás a my predtým, lebo všetko, čo vám hovoríme, my sme si zažili na vlastnej koži. Keď sa budeme baviť aj o nejakej telesnosti, všetkým sme si prešli a dúfam, že dnes to dokážeme vypovedať, aby vám to poslúžilo k tomu, aby sme spoločne porástli. Keď vstupujeme do duchovného boja, tak si musíme uvedomiť, že ja keď bojujem proti nejakej duchovnej mocnosti, tak nemôžem uspieť telesne, nejakým telesným spôsobom. Viete, keby som vás teraz postavil, alebo keby ste ostali stať pred nejakým démonom a mali s ním zápasiť, tak dokážete mu dať facku? No myslím si, že nie, pretože ak sa bavíme o nejakých duchovných mocnostiach, tak duch je duch a moja facka, keď preletí cez vzduch, cez nejakého ducha, tak mu to im absolútne neublíži. To hovorí o tom, že ja telesne nedokážem bojovať s tým duchovnom. A keď sme už pri tej telesnosti, tak uvedomte si, že mojou telesnosťou alebo prejavom telesnosti nie je len ruka. Ja mám celé telo. Ja môžem telom pôsobiť nejakou gestikuláciou, hlasom, rečou, ústami. Ja môžem celým mojim telom pôsobiť na tú danú démonskú silu, ale vždy je to len telo. Viete, ak nezabere facka a nezložím ho nejakým úderom a on sa mi ďalej bude rehotať, tak si myslíte, že je nejaký rozdiel, keď začnem na ňo kričať, niečo prehlasovať? Keď nábožensky zoberiem Božie slova a začnem prehlasovať Božie pravdy? Ja to celé dovysvetľujem, aby sme sa teraz len nepochopili. Myslíte si, že to pomôže? Keď preletí tá facka a vyslovím ja nejaké slova, myslíte si, že to pomôže? Viete, v tom, čo mi Boh ukázal, ja som jasne pochopil, že to démonské vojsko zložila jedine viera, ktorá triskala z môjho srdca. A ja som nemusel povedať nič. A viete, častokrát sa aj stretávame u našich bratov, ktorí sú znovu zrodení, ktorí sú spasení, že keď prídu do nejakej situácie, tak prehlasoval som a prehlasujem a nič sa nedeje. Treba si uvedomiť jedno. Ja nevrám, že prehlasovanie je zlé. Prehlasovanie je dôležité, ale prehlasovanie spôsobuje to, že ja si tým prehlasovaním premieňam svoje srdce. Je to nejaký tréning. Ale ak som ja už niekde na boisku, tak trénovať mi vtedy je neskoro a vtedy musím bojovať. A naozaj bojovať môžem jedine tým, že budem uvoľňovať tú vieru v mojom srdci, ktorá je. Ak tam ale tá viera ešte nie je, tak existuje ešte jedna pomôcka. Lebo viete, my, keď sme vravili ten prípad o tom dieťatku, tak tá viera v srdci nebola. Ale vtedy sme nemali ešte to poznanie, ktoré máme teraz. Ak vy sa dostanete do situácie, kedy vidíte, že nemáte vieru v srdci na to, aby ste to porazili, tak v tej chvíli treba odvrátiť pohľad od toho problému, pozrieť sa na dobrého Boha, na toho víťazného Krista, zavrieť oči a začať len chváliť a ďakovať. A pripomínať si jeho dobrotu, jeho moc. Ak v tej chvíli začnete, a mnoho problémov, ale k tomu by nás zase potiahlo do okultizmu, nejdeme sa do toho teraz púšťať, ale chcem, aby ste pochopili jedno, že ak ja som v situácii, kedy zistím, že naozaj nemám dostatok viery v tom srdci, aby som pohol tou danou situáciou, tak najlepšie je vtedy prestať sa sústrediť na ten problém, zavrieť oči a začať chváliť Boha. Začať mu ďakovať a začať pripomínať si veci, ktoré v mojom živote urobil, ktoré jednoznačne, za ktorými bol on. Viete, poznáme Božie slovo, tak aj z Božieho slova si začnem pripomínať tie veľké skutky, ktoré vykonal. To, čo vykonal Ježiš. Začnem si pripomínať zázraky, ktoré konal Ježiš, čo sa dialo apoštolom. A toto spôsobí to, že ja začnem viacej dôverovať môjmu Bohu
A toto všetko bude slúžiť na to, aby ja som aj v tej chvíli, keď nemám dostatok svojej viery, aby som aj tá viera, ktorá tam je, aby nabrala čo najviac síl, aby ja som mohol víťazne zvíťaziť. Jedine s tým, že si budem pripomínať skutočnú dobrotu Boha a moc a lásku Ježiša Krista, nás dokáže z toho problému vytiahnuť. A ja som sa znova už dotkol jednej veci, ktorú by som chcel otvoriť, ale predtým ešte poviem ďalšie jedno taký obraz, ktorý mi ukázal Boh. A to bude súvisieť takisto s tou telesnosťou, s tým náboženstvom. Ja som vám minule sľúbil, že sa k tomu dostaneme, tak chcel by som to dnes naozaj rozobrať. My sme sa bavili, že to náboženstvo, že vlastne keď sa ja svojou nejakou telesnosťou snažím niečo zaslúžiť. Ale my si musíme uvedomiť, že ja si z toho duchovného sveta, z toho, čo pre nás pripravil Ježiš. Božie slovo jasne hovorí, že sme to dostali z milosti. Dostali sme to z milosti. To znamená, ak som ja niečo dostal, nejaký dar a dostal som ho z milosti, tak čo mám ešte viacej urobiť, ako ho získať? Ja mám ho vyprosovať, veď Boh hovorí, už som vám to dal, len si to zoberte. My si to máme zobrať a to, čím si to zoberieme, ako sme sa bavili, je naozaj iba viera. A tak by som sa chcel dostať k tomu, že Boh mi dal znova neskôr taký obraz, ktorý mi dosť otvoril oči. Osadil ma do ako keby takej tmavej škatule, alebo ja neviem, do nejakého priestoru úplne tmavého, kde nebolo absolútne nič vidno. Kde ja som nejako svojim telom nemohol pôsobiť. Ja som na nikoho nemohol rozprávať, nejak gestikulovať, dotýkať sa niečoho. Ako keby som bol v takom vzduchoprázdne, kde mi bola odobraná celá moja telesnosť. Ako keby ja som v podstate ani nebol a jediné, čo bolo, bola moja viera. A vtedy sa ma Boh opýtal, že dokážeš teraz v tejto situácii, keď nad nikoho nejako nedokážeš pôsobiť, dokážeš mi slúžiť a dokážeš slúžiť Božiemu kráľovstvu. A mne sa v tej chvíli v hlave spojili všetky tie veci, do ktorých ma Boh vovádzal za predchádzajúce obdobie. Spojilo sa mi všetko, čo som sa dozvedel z Božieho slova. A ja som to celé pochopil a povedal som mu áno. A viete, vtedy som pochopil ešte jednu vec, že Božie slovo hovorí, že keď som slabý, vtedy som silný. A ja som to naozaj pochopil. Viete, to už bolo obdobie, kedy my sme začali fungovať a vrastať v tom, že sme sa Boh nás začal vovádzať do toho, že sme začali pôsobiť, fungovať v duchu. A k tom sa možno dostaneme. A ten obraz naozaj aj veľa pre mňa hovoril v tejto oblasti, ale teraz to chcem poňať len z tej druhej. Že ja som si naozaj uvedomil, že keď som aj obratý o svoju telesnosť, o tie moje nejaké náboženské prejavy, tak dokážem naozaj robiť veci tou vierou, aké si nevieme ani predstaviť. A tu som to naozaj pochopil, čo je vlastne tá telesnosť. Tak ako som vravel, ak mne nepomôže nejaké telesné pôsobenie na tú druhú stranu, tak napríklad veľmi dobrým príkladom je to prehlasovanie. Viete, treba si aj uvedomiť, že čo to vlastne spôsobuje, keď sa ja ako keby začnem dôverovať tej telesnosti tomu napríklad prehlasovaniu, že toto je to, čo mi naozaj pomôže. Je to veľmi nebezpečné z toho dôvodu, že ono ma to začne hnať do ešte väčšej telesnosti. Viete, ja vôjdem do nejakého problému a prvé, čo začnem prehlasovať Božie slovo. Otvorím si Božie slovo a otvorím si ho tu a začnem a Bože, hovor mi niečo. Alebo začnem, Božie slovo hovorí toto a začnem to prehlasovať. A viete, ono to súvisí, to nemusí byť len to prehlasovanie, ale celkovo je to naozaj s tou telesnosťou alebo s tým náboženstvom, že ak ja sa oprem o tú telesnosť, o to náboženstvo, tak ono ma to vovedie do ešte hlbšieho náboženstva a je to ako vír, ktorý ma začne vťahovať do tej telesnosti a do tej zásluhovosti.
viete, začnem prehlasovať, nič sa nedeje, no tak čo ma napadne? No idem za niekým, nech mi niekto pomôže, nech sa za mňa pomodli. Pritom Božie slovo jasne hovorí, že ak sa niekto spolieha na druhého človeka, aj môžete si to pozrieť v Božom slove, že prekliatý ten, ktorý dôveruje a spolieha sa na druhého. A viete, to je ďalšia vec, že začalo to nejakým telesným prehlasovaním a ono ma to ťahá ďalej. A vždy si musíme uvedomiť, že pokiaľ my budeme používať nejaký telesný spôsob, viete, občas sa môže stať, že tá situácia pominie a my si povieme, že vďaka tomu. Viete, ale za to môže byť aj taká stratégia, že áno, môže sa to sem tam stať a my za to chválime a oslavujeme Boha. Stalo sa toto, ale uvedomujeme si, že čo sa v tej chvíli vlastne stalo? Že my sme vlastne ako keby uznali, že tá telesnosť má moc. A že tá telesnosť nám v danom probléme pomohla a ešte nás to utvrdí, aby sme v tom ďalej pokračovali. A ako som vravel, ono nás to vháňa potom do ešte hlbšej a hlbšej. A tu som chcel povedať, že vždy, keď začnem riešiť nejaký ten problém, tú situáciu svojou telesnosťou, tak to neprivedie trvalý dlhodobý pokoj. Vždy za tým, aj keď príde nejaké čiastočné víťazstvo, tak to ale neprináša pokoj. A keď sa začnete trošku vnímať, tak možno mi dáte aj mnohí za pravdu, že pokiaľ aj kvázi zvíťazím takým spôsobom, tak ako keby nejaký nepokoj tam zostáva. Ono to je to, že my sme sa tiež celým telom všetkým pustili do nábožnosti, keď sme sa obrátili a hľadali sme riešenie alebo Boha sme hľadali v tom náboženstve, v tej nábožnosti. A ono, keď nepríde naplnenie skrze takého, tak vždycky príde také sklamanie. A toto sklamanie a taká frustrácia môže častokrát ľudí vzdialiť od Boha. A to je aj cieľom. Aj na tom prvom videu sme sa bavili, že taktika diabla je od začiatku, aby nás odtrhol od Krista. Preto je veľmi nebezpečné a veľmi dôležité si uvedomiť, čo je tá telesnosť, aby sme si na to dávali pozor, pretože naozaj za každým takým riešením problému, že sa ja oprem o nejaké náboženstvo, ak skutočne mi ide o Krista, hej, lebo tu sa bavíme, že je mnoho kresťanov, ale my sa bavíme teraz o obrátených, že je mnoho kresťanov, ktorí si hovoria kresťania, ale v skutočnosti ich srdce nepiští po Bohu. A možno kresťanstvo využívajú na to, aby niečo dosiahli Boha, možno a túžia po Bohu, aby skrze Neho niečo dosiahli. Ale tí, ktorí Boha naozaj milujú a hľadajú, pokiaľ pôjdu telesnosťou, tak vždy z toho príde taká, potom keď sa niečo nestane, také pýtanie sa, prečo Bože? A toto môže naozaj spôsobiť u mnohých, že to vzdajú a odvrátia sa od Krista. Preto si naozaj treba na to dávať pozor a preto si naozaj my musíme uvedomiť, že jediné, s čím dokážeme vyťaziť, je viera, ktorá bude plynúť z nášho srdca a nie nejaké prejavy. Ešte, aby som dodal k tomu, lebo stále tu hovorím nejaké prehlasovania a podobné veci, aby sme sa pochopili. Ja keď zvíťazím nejaký duchovný boj a prehlasím počas toho niečo, alebo aj keď sa za niekoho niekde človek modlí, hej, a vyhlási niečo, prehlási, vždy si treba uvedomiť, že to prvé, čo láme to duchovno, je viera, ktorá triská z môjho srdca. A ak na základe tej viery ja niečo prehlásim, hej, že z plnosti môjho srdca hovoria ústa, to je už niečo iné. A ja keď prehlásim niečo a veci sa stanú, tak to na základe toho, že moje srdce uverilo a moja viera uvoľnila tie nebesia a spustilo sa to požehnanie dole. A nie je to prehlásenie. A možno aj pre tých, ktorí majú vplyv na druhých ľudí, by som povedal jedno, že dávajme si na toto pozor, pretože druhí ľudia nás sledujú a s tým prehlasovaním a nejakým verejným vyhlasovaním, keď sme niekde, viete, my to môžeme chápať dobre, že ja som o tom presvedčený a len to vyhlasujem, ale
alebo to minimálne o tom hovoriť tým ľuďom, že tí druhí nás sledujú. A viete, keď príde do nejakého spoločenstva alebo zhromaždenia niekto a my začneme takto prehlasovať a on úplne nepozná proste tieto veci, tak on si začne myslieť, že toto je tá cesta, ako sa dostať k určitým veciam, že toto je ten spôsob. Viete, a takto my môžeme naozaj, a myslím si, a preto aj tieto videá sú, že veľa ľudí to naozaj chápe tak, že toto je spôsob, akým sa víťazí. Ale my o tom musíme začať rozprávať, že toto nie je spôsob, ako sa víťazí. Predtým, ako mne niečo vyjde z úst, je to, čo mám v srdci. Božie slovo hovorí, že viera bez skutkov je mŕtva. A to je presne o tom, že nie len kričať o tom, že verím, a vyhlasovať nejaké Božie pravdy, ale viera bez skutkov je márna. Ja musím tú vieru naozaj dokázať to tým môjim postojom, aby keď aj robím niečo také, aby tí ľudia videli, že na čom ja naozaj stojím. A nie len videli, aby aj vedeli jasne o tom hovoriť, že to, čo sa prehlasuje na základe toho, že tomu v srdci naozaj verím. Tak, milovaní, neviem, či sa nám podarilo, ale myslím, že sme to mohli pochopiť, že to bolo dosť zrozumiteľné, aby sme pochopili, čo je to naozaj tá telesnosť a že jediné, čo nám v tých skúškach, že sa tých skúšok vôbec báť nemusíme, pretože sme v nich odsúdení na víťazstvo v tých problémoch, ale aby sme si to víťazstvo uchopili, je potrebné veriť v našom srdci. A ak neverím v tom srdci, tak minimálne prestať pozerať na ten problém a zamerať sa na dobrého Boha, na Ježiša a začať úplne v hĺbke, niekde v sebe, vo vnútri, začať mu úprimne ďakovať, pripomínať si tie jeho slávne činy, tú jeho dobrotu, tú jeho moc, aby sme v tej chvíli nevyťazili, keď to tak proste poviem, našou vierou, ale vierou Ježiša Krista. Veľa bojov dokážeme vybojovať nie vďaka našej viere, ale vďaka tomu, že naozaj v tej danej chvíli tak budem dôverovať Kristovi, ale v skutočnosti je to tá moja viera, že z tej situácie vyjdem víťazne. Viete, celé všetko, čo vám toto hovoríme, sú veci, ktorými my sme si osobne prešli. Viete, my sme sa nachodili po celom Slovensku, kde bol aký Boží muž, tam sme boli, aby sa za nás modlili. Prešli sme si naozaj aj tou nábožnosťou a k tomu sa nechcem teraz dostávať, ale vždy to bolo spojené s tým, že len z toho prišli potom také zlé pocity, ktoré keby človek naozaj netúžil po Bohu, tak ho môžu odstaviť alebo nadlho zastaviť v raste. Ale odkedy sme poznali tieto pravdy, respektíve ešte takto poviem, že to, že nám Boh ukázal a zjavuje tieto veci, to nie je niečo, že nám. To je Božia milosť, že nám to zjavil. A tak ako to zjavoval nám, tak verím tomu, že môže. Že to sa chce takto objavovať každému jednému z nás. Je tam ale jedna podmienka. A to je podmienka nie len týchto vecí, ale aj celkovo. A to je motív môjho srdca. Skutočná moja túžba. Ak ja skutočne po Bohu túžim, tak Boh sa nám poznať dá. Nech sme kdekoľvek, nech sme v akejkoľvek situácii, to je jedno, kde sa nachádzame. Ak ja v srdci naozaj túžim po Bohu, tak On sa mi dá nájsť. Ak nás dokázal vytiahnuť z toho, kde sme predtým boli, tak to dokáže s každým. To nevravím zase, že my sme zažívali len to najhoršie, ale naozaj, ak to dokázal s nami a dokázal to s mnohými, ktorí na tom boli a boli v o mnoho horších veciach zapletení, ak to dokázal už s tými pred nami, ak to dokázal s nami,
tak to dokáže aj s ďalšími, ktorí budú po ňom naozaj túžiť. A viete, my vám môžeme svedčiť naozaj o tom, že ako sme my začali takto hľadať a túžiť po Bohu, tak sa zmenil celý svet, celý náš život, celý svet okolo nás. Zrazu diagnózy, o ktoré sme chodili a hľadali modlitby, zrazu sa samé rozplývajú. Len kvôli tomu, že dôverujeme Bohu. Zrazu aj rôzne finančné situácie, s ktorými sme si nevedeli dať rady, tak zisťujeme, že Boh je naozaj ten, ktorý sa stará. Dokonca deti v našej domácnosti, našej rodine sa úplne menia. Viete, 6-ročné deti, 6-ročný syn odovzdal, úprimne v slzách odovzdal život Ježišovi. Neverím, že by sa nám to stalo predtým. Len vďaka tomu, že sme uverili v tú dobrotu Božiu a v to, čo v ňom naozaj máme. Odtedy sme naozaj zažili kopec uzdravení, oslobodení. Videli sme, ako Pán Ježiš skriesil mŕtvého. A toto všetko zažívame dennodenne, tú dobrotu, len vďaka tomu, že sme v srdci naozaj prijali, že Boh je dobrý, že neopúšťa nás v ani tej najťažšej skúške. A nie je to tak, že Boh dal, tu máš skúšku, ukáž sa. Nie. Za tú skúšku si môžem sám, ale Boh to urobil tak, že poď, ja som tu, ja ti držím palce a uvidíš, zvíťazíš, poď. Tak vždy majme len pred očami, keď vôjdeme do tej skúšky, že tam hore na tribúne sedí môj dobrý otec. A ja pozerám, ani nepozerám na súpera, ale pozerám len na ňo, že ako mu budem vyčarovávať úsmev na tvári. Nech nás toto ženie dopredu a s radosťou do tých skúšok, a viete, v duchu sa dá vidieť, ako sa Boh na vás usmieva. Ja som to neraz zažil a zažili ste to určite mnohí, že práve počas tej modlitby srdca, že som videl, akú Boh má radosť. A poďme mu robiť radosť, poďme mu robiť aj v tých skúškach. Sám Pán Ježiš hovorí, že kúp si odo mňa zlato ohňom prepálené. Tak berme tie skúšky to, že tým, že my takto vyťazíme, my si vlastne kupujeme od Neho to zlato prepálené ohňom. Tak, priatelia, myslím, že čo malo byť dnes povedané, sme povedali. Ostatné dopovie Duch Svätý, sme si povedali predtým. Teším sa, čo ďalšie pripraví pre nás do ďalších videí. To ešte nevieme, ale tešíme sa na to. Tak dôverujme nášmu dobrému Bohu. Zoberme si Božie slovo a pozerajme na to, hľadajme v tom Božom slove, aký On je naozaj dobrý a tá jeho dobrota nás bude naozaj vovádzať do víťazného kresťanského života. Ešte poviem jednu vec, aby, viete, obraz tohto sveta o kresťanoch je taký zvláštny. Keď poviete neveriacemu, že kresťan, tak nerozžiari mu tvár, ale bude taký, moc o to záujem asi mať nebude. A preto poďme sa aj toto my ako kresťania naozaj snažiť, aby sme ukázali tomu svetu, že ja som kresťan. To znamená, že za mnou je dobrý a silný Boh, ktorý sa o mňa stará a ktorý má o mňa neustále záujem. Tak toľko na dnes, milovaní. Tešíme sa na ďalšie video, ak Pán Boh dá, a dovidenia zatiaľ. Dovidenia.